Milí priatelia, je nedeľa 20. január, čas na reláciu, ktorá tu chce byť s vami a pre vás. Vítajte pri sledovaní. Vonku je v tomto ročnom období ešte chladno a preto bude iste príjemné stráviť v teple domova pri obrazovkách následujúci čas s našou reláciou. Vianoce a oslavu Nového roka máme za sebou a žiaci majú za sebou zimné prázdniny. Boli sme sa pozrieť v škole, ako prebiehal návrat do školských lavíc. Dnes vám ponúkneme aj rozhovor s doktorom Jánom Rybovičom o typických chorobách v zime, akými sú prechladnutie a chrípka. Príjemný rozhovor sme mali aj na evanjelickej fare s pánom farárom Igorom Feldym, ale pekne po poriadku. Najprv sa zameriame na jeden zaujímavý deň, útorok 15. január, kedy sa prvýkrát v tomto kalendárnom roku vybrali žiaci po zimných prázdninách opäť do škôl. Počas vianočných a novoročných sviatkov mohli doma oddychovať rovných 24 dní. A my sa pozrieme do jednej stried, ako prebiehal návrat do školských lavíc. Žiaci prvého stupňa zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove mali tú výhodu, že po zimných prázdninách im vyučovanie začínalo po obede, takže ráno si mohli trošku dlhšie pospať. Príjemný slnečný deň im len dodal radosť z toho, že po dlhšom čase opäť uvidia svojich spolužiakov. Po zimných prázdninách je dnes prvý deň, kedy sa deti vybrali do školy a my sme sa pozreli do triedy ku tretiakom v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, kde nás prijala pani učiteľka Anna Polievková. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste nás prijali. Prepáčte, že vás takto vyrušujeme. Prosím vás, povedzte nám vašim pohľadom, ako sa dneska žiaci správali. Chcelo sa im ísť do školy? Čo ste robili? Aké sú vaše pocity po takom dlhom zimnom voľne? No, boli to trojtýždňové zimné prázdniny so sviatkami, Vianoce, Nový rok, Božič, pravoslavné, všetko to zahrnuté v tých troch týždňach. Ja myslím, že si oddychli deti a dnes prvý deň máme takú tému skoro zo všetkých predmetov, ako nám bolo na zimných prázdninách, tak sme rozprávali aj na srbčine, teraz na slovenčine maľujeme zážitky z tých zimných prázdnin. Rozprávali sme sa už, cestovali, tu boli, ale sa veľmi tešili a nemôžu sa vyrozprávať medzi sebou, lebo sa nevideli behom týchto troch týždňov medzi sebou, takže rozprávajú sa medzi sebou o svojich zážitkoch. Ak môžeme takú súkromnú otázku, vy ste si počas Vianoc oddychli? No, ja som hlavne strávila doma zimné prázdniny, keďže deti sú na Slovensku, obi dve, tak oni prichádzajú za tie sviatky, takže som ich dočkávala, vyprevádzala, aj oddychovala a už teraz behom týchto dvoch týždňov po novom roku mali sme nejaké záväzky v škole, takže rôzne zasadnutia aj medzi Vianocami, aj Novým rokom, takže tie prázdniny vlastne ani neboli pre nás, ale boli viacej pre deti. Žiakov sme zastihli na hodine výtvarnej výchovy, ktorá je trochu voľnejšia a tak sme sa porozprávali o rôznych témach. Napríklad si radi zaspomínali aj na začiatok decembra, kedy sa vybrali na školský týždňový výlet až na Taru. Tam mali pripravený bohatý program a určite by na podobný výlet išli radi aj o rok. Keď si spomínaš na Taru, bola si aj ty na Tare? A čo, aké máš zážitky z Tary? Čo sa ti tam tak najviac páčilo? Páčilo sa mi všetko. Všetko bolo super. Išla by si aj druhýkrát? Áno. A nebolo ti tam smutno za rodičmi? Nie. No na Tare sme sa najviac prechádzali, potom sme mali maskenbal, pokážeš to znáš. Získal si tam možno aj nejaký diplom? Je jeden za najlepšieho zovrta v Tare a jeden ešte za najlepšiu masku. Napríklad, že sme mali pokážeš, to znáš, tam som robila gymnastiku a dostala som diplom za najlepšiu gymnastičarku v diskotéke. Počasie výletníkom v škole v prírode na Tare prijalo, mali dostatok snehu a každý deň zaujímavý program, či už prechádzky, náučné prednášky, karneval, vystúpenia talentov, súťaž o najkrajší účes, diskotéku a podobne. Podľa slov učiteľky, všetci unavení sa už o 10. večer tešili do postelí.
Keď sa pozrieme na ten vlaňajší rok, na december, aký bol tuto v škole program? Čo všetko ste robili v decembri? No, december nám bol školský december v škole, nabitý dosť aj programom, záverečnými známkami, už tými kontrolnými a rôznymi testami obťažený trošku, ale sme sa to poponáhľali zakončiť trošku aj v novembri, aj v decembri, lebo sme mali aj realizovanú školu v prírode, čiže rekreačné vyučovanie na Tare, Mitrovac na Tare, kde sme pobudli 6 dní. Asi všetci, okrem troch celá trieda, sme boli tam, aj bolo nám veľmi pekne, ale to nám ten december skrátilo v škole. Potom sme ešte týždeň mali v škole vyučovanie a už prišlo koniec prvého polročia a rozdelili sme tie žiacke knižočky 28. decembra. Vy máte na starosti treťiakov, aké boli výsledky, aké boli známky? Ste spokojná s tým, ako sa učia? Ja si veľmi chválim túto triedu vlastne žiakov, znamená veľmi sú svedomití, aktívni, všetko ich zaujíma, kreatívni sú, veľmi dobré výsledky preto majú. Myslím, že to budú taká dobrá generácia. Žiaľ Bohu, sme jedna jediná trieda po slovensky, čo vyučuje v treťom ročníku. Máme ešte jednu tretiu, ale po srbsky. Takže, dobre, máme konkurenciu, čo znamená dve triedy, ale myslím, že si chvália aj ostatní profesori, ktorých teraz majú málo, len z anglického, aj z náboženstva trošku, že veľmi, veľmi sú dobrí a naozaj výsledky to vravia. Či je to pravda a kto dosiahol najlepšie výsledky v prvom školskom polroku a tiež ako strávili voľné prázdninové dni, na to sme sa opýtali samotných žiakov, ktorí sú teraz v januári odýchnutí a plní nových síl do učenia. Mňa zaujíma najviac predmet slovenský a príroda a spoločnosť. Ale mala som všetky petorky, výborná som žiačka a veľmi mi je pekne v škole. Na vysvedčení si mal výborné známky, samé petorky. Ako sa dosiahne taký výborný výsledok? Treba sa veľa učiť a kto ti s učením pomáha? Áno, treba sa učiť a pomáha mi najviac mama. Ktorý predmet máš najradšej? Matematiku a telesnú. Ako si strávil zimné prázdniny? Na počiatku som išiel spať mamiky a dedovi, potom za jednu týždeň som odišiel spať ujovi do Nového Sadu a potom som odišiel s mamou aj s tátom aj s mojou mladšou sestričkou do Maďarskej. Na vysvedčení som bol 5:00, všetké petorky a bol som ešte na klizanie, aj som sa sánkal s rodinou. Mali ste teraz dlhé zimné prázdniny. Čo si robil doma cez prázdniny? Aj sa grudoval som sa, ihral som sa. Išli sme sa skíjať na Kopaonik. Tam je bolo super. Nesankali sme sa. A s kým si bol na Kopaoniku? S rodičmi, s bratrancom, sesternicou. Aj s drugárami. A počas zimných prázdnin možno si aj prečítala nejakú knihu, alebo ste len pozerali všetci telku? Prečítala som jednu krásnu knižku, ktorá sa volá Zmaj sa čokoládnym srdcem. Áno, chcela som ísť do školy a... Čo si robil ešte cez prázdniny? Išli sme do Nového Sadu, tam sme išli do tržního centru jedného a... Bolo nám pekne. Páči sa mi teraz chodiť do školy všetko. Oddychla som si trochu, aj teraz môžem zase chodiť do škole. Tu mám aj kamarátky, aj kamarátov. Išla som detkovi aj starkej spať na týždeň. Tam sme sa sánkali, robili sme snehuliaka a aj sme sa kliskali. Chcelo sa ti dnes stávať do školy? Áno. Do zimné prázdniny som sa sánkal aj... Aj som slavil narodeniny. Boli sme v Brehách a sme sa tam klískali, hrali po snehu a robili snehuliaka. Chcelo sa ti dnes vstávať do školy? Kto ti pomáhal pripravovať tašku? Sám som si pripravoval tašku a
Nikto mi nepomáhal. Chcelo sa ti ísť do školy? Áno. Prvý školský polrok je teda za nami a oddychnutí žiaci plní elánu sa môžu vrhnúť do druhej polovice. Opäť sa budú musieť riadiť podľa platných rozvrhov hodín a budú mať prísnejší režim, pretože ich čaká mnoho učenia, domácich úloh, ale aj niekoľko aktivít, pri ktorých učebnice potrebovať nebudú. Čo sa týka januára, februára, aké máte ďalšie plány, ďalší program? No, začiatok druhého polročia je tu. A v druhom polročí začínajú sa rôzne aktivity, viac menej tie školské závodenia z matematiky, potom čo máme ešte v nižších ročníkoch, máme recitačné školské závodenie, potom mysliša a tak ďalej, znamená to je behom teraz január, február, marec, potom idú, ak postúpime ďalej, obecné aj tak, hlavne v tom. A škola samozrejme, rôzne aktivity plánujeme tento rok aj ako my, ako trieda, schystať jeden 8-marcový program pre mami. To s každou generáciou si takú úlohu dáva, že raz za tie 4 roky. V lani sme to neurobili, ale obyčajne druhej alebo v treťom ročníku, takže to potom máme. Už tam pozdejšie oslava dňa školy. V januári sa nám blíži Deň svätého Sávu, kde bude taký priliehavý program. Presne 15. januára sa teda začal druhý školský polrok a žiakov čaká teraz pravidelná príprava na vyučovanie. Na najbližšie prázdniny sa môžu tešiť v jari od 19. apríla do 3. mája, kedy bude aj Veľká noc. Koniec školského roka je naplánovaný na 14. jún. Aj keď nás v predchádzajúcich dňoch potešili slnečné lúče, ešte je zima a v týchto chladných mesiacoch si treba dávať väčší pozor na zdravie. Mali by sme prijímať čo najviac prírodných vitamínov, pretože keď je chladno, častejšie sa stretávame s chorobami, ako je prechladnutie, nádcha, angína, chrípka alebo až zápal pľúc. Prechladnutie a chrípku si pod drobnohľad zobrala Kristína Filková, ktorá sa vybrala za doktorom Jánom Rybovičom, aby sa porozprávali aj o chorobách, aj o liečbe a prevencii. Na prvý pohľad je ťažko odhadnúť, či ide o prechladnutie alebo chrípku. V oboch prípadoch sú príznaky takmer rovnaké. Zasozené oči, výtok z nosa, škriabanie v hrdle. Avšak im prechladnutie trvá zvyčajne 2-3 dní, chrípka trvá 7. Tam nie je iba toto, že tečie nám nos, slzy, tu sa začne zjavovať, že nás začne boleť hlava, môžu nás boleť aj sinusy, hrdlo je trošku intenzívnejšia bolesť, takisto sa zjavuje kašeľ, pokašľávanie, najčastejšie je to zo začiatku taký suchý kašeľ, horúčka je prítomná, čo pri prechladnutí nebýva a celé telo nás bolí, všetky svaly, kosti, ako hovoríme, ako keby nás buldožer prejšou, pregazil. Tak sa aj cítime. Obyčajne vravím, to trvá takéto tieto ťažké príznaky, čo sú, trvajú tak asi 3 dní, kedy nás aj to uloží do posteli, ale samé liečenie tej chrípky trvá určite nejakých 7 dní, už či používame antibiotika alebo nie. Keď sa ten kašel zintenzívni, alebo tie sínusy, keď nás začne hlava od tých sínusov, hlavne toto tu alebo tu hore nad nosom, keď nás začne veľmi bolieť a máme veľký výtok z nosa, kašel, keď nás trápi toľko, že do dusenia, tak by sa mal taký pacient ohlásiť lekárovi, aby sa mu eventuálne, aby ho prezrel a aby mu dal aj nejaké antibiotikum. Teraz, v tomto momente, máme jeden nový druh chrípky, kde ja by som doporučoval, aby si pacienti, keď dostanú, keď majú tieto takéto príznaky chrípkové, aby odišli lekárovi, aby ich pozrel, lebo je nový druh chrípky, ktorý dosť často vyvoláva komplikácie. Keďže ide o nový, mutovaný vírus chrípky, vakcína vo väčšine prípadov neúčinkuje.
a preto ho pacienti musia záväzne preležať. Dôležité je, aby človek ležal preto, že ten vírus nás vyčerpá. On nás inde do organizmu, napáda náš imunitný systém, hlavne ide do pľúc, pľúca sú nám slabšie. V pľúcach máme taký ten obal vnútra, ktorý ten vírus zožiera. A s tým, že ho zožiera, tak vlastne aj na to miesto, kde sa urobia také diery, môžu povedať tak v úvodzovkách, tak sa môže zalepiť baktéria. A preto môžu vzniknúť aj tie také superinfekcie, alebo infekcie ešte aj bakteriálne pri chrípky. A tam je potrebné dať antibiotikum. Takisto ako komplikácia, čo môže byť aj zápal sínusov, aj tam sú potrebné antibiotiká. Horšie je, ak vyvolá vírus, samý vírus, ak vyvolá zápal pľúc. Takých pacientov často potom musíme aj hospitalizovať, alebo sa môže stať dosť často, že aj sa zakončí chrípka aj smrťou. Príznaky zápalu pľúc sú horúčka, výrazná malátnosť, slabosť, dusenie, kašeľ. Kašeľ najprv býva suchý, potom sa môže zjaviť aj vykašľávanie. A také pacient povie, že také bublanie v pľúcach, že mu buble. A nemôže to vykašľať. A keď počúvame potom my takého pacienta, tak sa počuje také, ja by som to povedal, takže ako voľaká výchrica na tých pľúcach, čo je typické, potom vieme, že toto je zápal pľúc. Aj toto musíme riešiť, lebo môže byť zle. Najohrozenejší sú chronicky chorí, a to predovšetkým tí, ktorí majú astmu alebo pľúcne ochorenia, lebo sú ich pľúca najcitlivejšie. Potom máme srdcovocievnych pacientov, chorých, ktorí mali infarkt, alebo ktorí majú angínu pektoris, alebo voľaké arytmie. U tých je tiež veľmi nebezpečné, keď dostanú chrípku a zápal pľúc od chrípky, lebo môže zapríčiniť tá chrípka ešte horšie to preskakovanie srdca, alebo horšiu funkciu srdca, alebo nakoniec môže aj vplývať na zástavu, aby srdce zastalo. Chrípku ťažšie znášajú aj diabetikovia, pacienti s obličkovými ochoreniami a ľudia starší ako 65 rokov. Takým pacientom radíme, aby sa dali vakcinovať. Čo v tomto prípade, hovorím, tohto roku nám veľmi nepomohlo, aj keď každá vakcína aspoň troštičku povzbudí ten imunitný systém, takže ja predpokladám, že predsa ak sa aj zjavia voľaké komplikácie, že to mohlo byť aj horšie. Takže je dobre dať sa vakcinovať. Hoci je chladno, všetkým osožia krátke prechádzky a je dobre posilniť si imunitu doplnkami. Treba jesť čerstvé ovocie a zeleninu a užívať 2 gramy C vitamínu denne. Ak predsa chrípku dostaneme, potrebné je piť dosť tekutiny, a to predovšetkým čajov, a v prípade horúčky užiť lieky na jej zníženie. V prípade zápalu sínusov odporúča sa naparovanie harmančekovým čajom, do ktorého v prípade sťaženého dýchania treba pridať pantenol. Chrípka bude vrcholiť v polovici januára a potrvá približne do konca februára. Dovtedy sa odporúča vyhýbať sa miestam, na ktorých sa zhromažďuje veľký počet ľudí. V Novom Sade sa v piatok 18. januára o 13. hodine konalo jedno krásne slávnostné podujatie v sieni Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. A čo sa slávilo? 10. výročie vzniku tohto ústavu. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov je profesionálna ustanovizeň kultúry, ktorú v roku 2008 založilo Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny s cieľom zachovávať, zveľaďovať a rozvíjať kultúru vojvodinských Slovákov.
potrebi čoraz náročnejšej kultúrnej scény vojvodinských Slovákov od roku 2008 dokázala zastrešiť iba profesionálna ustanovizeň. Desiate výročie pôsobenia Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov možno nie je veľmi dlhé obdobie pre jednu inštitúciu, ale počet projektov, ktoré v tomto období dokázali zrealizovať, nám poukazuje, že jeho založenie bolo opodstatnené. Rada som, pretože vidím, že ten štandard, ktorý sme sa snažili udržovať aj v tých rokoch, keď som teda ja mala túto zodpovednosť viesť ústav, že ten sa udržal. A videli sme to na tomto programe. Máme skvelých hudobníkov, spevákov, interpretov. Niečo, čo sa vlastne v tejto chvíli dalo zakomponovať, sme zakomponovali a veľmi dobre a veľmi kvalitne. A vidno teda, že takáto ustanovizeň má svoje úplne opodstatnené miesto a že má teda takýmto spôsobom a vlastne na takej profesionálnej úrovni pokračovať aj ďalej. Ústav svoje ciele dosahuje v rámci štyroch pracovných oddelení, a to rozvojovo-výskumnou a informačno-dokumentačnou činnosťou, odborným zdokonaľovaním a rozvíjaním vonkajších vzťahov. Tieto aktivity realizujú traja zamestnanci a externí spolupracovníci. Keď by sme nemali mnohopočetných externých spolupracovníkov, ktorí skutočne musím uznať, na základe mojej trojročnej skúsenosti nikto neodmietol spoluprácu s Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov, čo ma veľmi teší a verím, že tak bude aj v budúcnosti, čiže že ich budeme mať čoraz viacej. Preto sa snažíme mladých ľudí angažovať, preto sa snažíme mladým ľuďom dať na vedomie, že oni čoskoro do vlastných rúk preberú aj inštitúcie kultúry, aj samé postavenie aj vojvodinských Slovákov, aj úroveň kultúry vojvodinských Slovákov. Kultúra tvorí podstatnú zložku národného povedomia, a pokiaľ chceme, aby naozaj tá kultúra bola v serióznej podobe prezentovaná nielen odbornému publiku, ale aj laickému, tak tam existencia inštitúcie je veľmi dôležitá. A preto si myslím, že to bola skutočne pekná myšlienka pred tými 10 rokmi, že sa zriadil Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, ktorý tak vlastne dostal možnosť, aby vypracoval koncepciu, ako v komplexe a širokospektrálne podchytiť všetkých inštitúcií, a hlavne jednotlivcov, ale aj jednotlivcov, ktorí vo svojej tvorbe, či už výtvarnej, alebo literárnej, alebo hudobnej, alebo tanečnej, ako si koncentrujú tie poznatky, dušu a život človeka v prostredí, v ktorom žije. Veriť hodnoty, ktoré kultúrna inštitúcia predstavuje, určuje aj dlhodobé strategické ciele a plány. Keď to chceme, tak to zvládneme. V týchto dňoch sa často rozprávame o tom, že nás je tu čoraz menej a čo my očakávame po týchto 10 rokoch, že sa bude diať v ústave v budúcnosti, tak očakávame najprv všeobecne, že sa kultúra všeobecne dostane do lepšieho postavenia, čiže položenia, že sa oveľa viac. Verím, že sa to aj podarí v ústretí Európskemu hlavnému mestu kultúry Nový Sad 2021 a že tým pádom bude oveľa viac aj pracovníkov v kultúrnych inštitúciách a aj konzumentov kultúry. Ústav pre kultúru založilo Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Vysielanie v slovenskom jazyku je veľmi dôležité nielen preto, aby sme vás v materinskom jazyku informovali o dianí vo svete okolo nás, o rôznych politicko-spoločenských, kultúrnych či náboženských podujatiach, ale je to dôležité aj z hľadiska zachovávania a udržiavania slovenského jazyka v tunajšom srbskom prostredí. Na televízii RTV Stará Pazova si v slovenskom jazyku môžete každý pracovný deň pozrieť aktuálne spravodajstvo, a to o 17:00 v premiére
premiére a večer o 22. hodine v repríze. Okrem správ na televízii ponúkame v slovenčine aj reláciu S vami a pre vás, ktorú práve sledujete, a tá sa vysiela v nedeľu o 13. hodine. RTV to je práca nielen v televízii, ale aj v rádiu. V Starej Pazove si rádio môžete naladiť na frekvencii 91,5 MHz. V slovenskom jazyku sa v pondelok nevysiela. Za to od utorka do piatku si môžete slovenčinu vypočuť od 18. do 21. hodine. V sobotu sa po slovensky vysiela od 15. do 21. a v nedeľu od 7. hodiny ráno do 10. hodiny pred obedom. Počas pracovných dní je program rádia vyplnený pravidelnými rubrikami, ako sú o 18.15 na dnešný deň, teda informácie, kto má dnes meniny, a historický kalendár, v ktorom sa poslucháči dozvedia, ktoré zaujímavé udalosti sa stali v ten deň, ale v rokoch minulých. O 19. hodine sa pravidelne vysielajú správy, o 19.30 malé oznamy a o 20. hodine je na programe relácie Z nášho uhla, ktorá sa venuje rôznym zaujímavým témam. V útorok je v rámci uhla nová relácia, ktorá sa pripravuje od januára 2019. Volá sa Slovenčina hrou. Jej vznik podporila aj Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a ponúka hravou, veselou formou polhodinové témy, hry, ankety, všetko, čo sa týka našej slovenčiny. V stredu večer o 20. hodine vysielame Živé vody, reláciu, ktorú pripravuje pani farárka Svetlana Vojnič-Feldiová. Vo štvrtok a piatok sa v uhle venujeme aktuálnemu dianiu v okolí alebo rôznym zaujímavým témam, napríklad pri príležitosti medzinárodných dní alebo rôznych výročí a podobne. V sobotu je zaujímavé vysielanie pre deti Zvončeky, ktoré začína o 16. hodine. Ďalej sú tu reprízy najzaujímavejších obsahov z týždňa, napríklad repríza Slovenčine hrou, ktorá ide o 18. hodine. A v nedeľu dávame do pozornosti najmä duchovnú reláciu Slovo nášho Boha, ktorú pripravuje staropazovský evanjelický farár Igor Feldy a poslucháči si ho môžu vypočuť o 8.30. Veríme, že počas týždňa si nájdete čas sledovať tú ponuku, ktorá vás najviac zaujala. S našou kamerou sme navštívili aj faru, aby sme sa na začiatku roka porozprávali s človekom, ktorý je mnohým staropazovčanom dobre známy a často dodáva ľuďom povzbudenie, odvahu i nové podnety na hlbšie uvažovanie vo svojom vnútri. Na začiatku kalendárneho roka sme sa porozprávali o motivácii a o zmenách, ktoré by mali viesť k spokojnejšiemu životu, a tiež sme sa venovali aj minulosti a budúcnosti, čo sa týka programu cirkevného zboru. Nachádzame sa na evanjelickej fare v Starej Pazove a prijal nás Igor Feld, evanjelický farár. Ďakujeme, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, prosím. A máme január, to je začiatok kalendárneho roka a mňa to stále tak asociuje na nejaký nový začiatok v našom živote. Mnoho ľudí si možno na začiatku roka dalo nejaké predsavzatie, napríklad, že sa budú zdravšie stravovať, že začnú športovať, že sa naučia cudzí jazyk, čokoľvek. Ak si dáme nejaký nový cieľ a chceme mať v našom živote taký nový smer, aby sme boli spokojnejší, ako by ste nás motivovali, čo je dôležité v našom vnútri, ako to spracovať, aby sme boli aj úspešní? Najprv chcem pochváliť túto otázku, lebo už keď sa pýtame takéto otázky, tak vlastne rozmýšľame o tých cieľoch. A keď človek má cieľ, tak je väčšia pravdepodobnosť, že ten cieľ aj uskutoční, ako keď sa nechá proste viesť vravou tohto sveta a rutinou, ktorá nás nutí, aby sme proste živorili, aby sme vykonávali tie bežné, každodenné veci, ktoré sa od nás očakávajú, alebo ktoré už máme vo zvyku vykonávať. A mať ciele, a to by som ešte aj takto povedal, mať dlhoročné životné ciele, krátkoročné, urobiť si
dokonca aj taký zoznam a napísať si to na papier. Prezradím vám, že ja taký zoznam som prednedávno urobil a mám to pri posteli a je tam asi 20 vecí a je to rozdelené na dlhodobé, krátkodobé, rodinné veci, veci, ktoré sa týkajú práce, veci, ktoré sa týkajú osobného zdokonaľovania, či už v oblasti duchovnej, v oblasti rozvíjania a získavania múdrosti alebo takých, by som to nazval, dobrých zručností pre management s časom, s vedomosťami, učiť sa lepšie, ako sa zdokonaliť vo vzťahu k ľuďom. A tretia tá oblasť, ktorú ste aj vlastne spomenuli a naznačili, je aj náš život, čo sa tela týka, teda zdokonaľovanie sa v nejakom športe alebo niečo, dieta, alebo neviem, už tam ste také veci spomenuli. Teda sadnite si, urobte si také ciele, povedzte si, tento cieľ je niečo, čo chcem dosiahnuť o mesiac, toto je, ktorý si nechávam aj na dlhšiu dobu a verte mi, to vám i hneď poviem, že možno až 50% z toho, čo si stanovíme, a niekedy aj menej, sa naozaj uskutoční. Ale nerobte si z toho vôbec problém, lebo jednoducho človek, by som povedal, nejak ťažko si zvyká na tú zmenu. Ja to vidím aj v ľuďoch, teraz prejdem normálne do oblasti duchovnej a cirkevnej. Viete, máme tu staré pazove veľmi veľa ľudí, ktorí veľmi radi majú kostol, veria v Pána Boha, hovoria, že počúvajú a pozerajú relácie, proste nemajú nič proti cirkvi a tak, ale nejak nemôžu prelomiť, ako my to tu hovoríme, že by riadne začali chodiť na služby Božie do kostola. To je nejaká zmena, ktorá potom, keď sa udeje, mnohí vyznávajú, prečo som to skôr neurobila, vedie to tu krásne, človek dostane novú inšpiráciu, novú energiu, Božie požehnanie a vlastne stíha aj urobiť niektoré veci, za ktoré si myslel, že bude ukrátený, ak by začal chodiť do kostola. Teda to som chcel povedať, že nie vždy všetky tie ciele budeme v stave uskutočniť, ale ak nemáme ciele, tak nejak nebude väčšia zmena v našom živote. Dokonca pre našu mládež známy náš slovenský spisovateľ a evanjelický farár Hviezdoslav povedal: mládež, drž sa ideálov, lebo ak ideály nebudeme mať, nejaké ciele, niečo, čo nás vedie, tak proste nebudeme mať lepšiu budúcnosť, ako je tá terajšia. Keď ste spomínali tie zoznamy, tak mi napadlo, že ja mám tiež podobné zoznamy si píšem, ale ja si ich píšem každý deň a sú veľmi krátkodobé, aby som nezabudla všetky činnosti, ktoré mám v ten deň urobiť. A čo sa týka tých dlhodobých cieľov, tam je veľmi ťažké z tých zaužívaných starých koľají nejak vystúpiť a bojovať so svojou lenivosťou. Aspoň u mňa osobne je to problém. Čo by ste nám poradili, čo máme problém s lenivosťou, ako s ňou bojovať? Ako sa nájsť v sebe tú silu, postaviť sa a ísť za niečím sviežim, novým? Neviem, či niekto z tunajších Slovákov si uzná, že má problém s lenivosťou, lebo naši ľudia sa snažia byť veľmi usilovní a možno by som to nejak prefrazoval, teda inak povedal, možno to angažovanie je znova to v tých zaužívaných vecí. A leniví sme na niečo nové, na niečo iné, na niečo, čo je vlastne aj pre nás lepšie, ale nejak sme zvykli jednou cestičkou ísť, že nevieme prejsť na tú inú cestičku, ktorá je vlastne lepšia pre nás. A radšej budeme tu v bezpečí toho, na čo sme zvyknutí, ako prejdeme, tu sme teda leniví, prejsť na tú nejakú inú, novú a lepšiu cestu pre nás. Najprv pod jeden musíme byť 100% presvedčený, že je to dobre pre nás. Viete, kto má vieru, že je niečo dobre, ten aj tou cestou pôjde. Dokonca Biblia hovorí, bez viery nie je možné ľúbiť sa Pánu Bohu. A čo je tá vlastne viera? To je také vnútorné presvedčenie, ktoré vlastne mení aj našu identitu, že tá cesta je pre nás správna. A keď príde do tej zmene identity,
mohli by sme to nazvať po grécky metanoia. V tej duchovnej oblasti to hovoríme obrátenie, zmena rozmýšľania a tak ďalej. Teda ak sa človek začína meniť, tak aj jeho tie skutky a to, čo koná, budú zmenené, budú iné. Teda najprv musíme veľa rozmýšľať, musíme sa zastaviť, povedať si, čo chcem dosiahnuť, prečo je to lepšie pre mňa. Urobme napríklad aj v tejto chvíli jednu jednoduchú rekapituláciu nad zmyslom nášho života. My vieme, že sme sa narodili a vieme, že musíme zomrieť. Aj keď to neradi, o tom rozmýšľame, aj hovoríme, ale to je niečo, čo sa nedá zmeniť. To je niečo, proste, čo je základné, čo človek musí si byť vedomý, že raz musí aj ukončiť tento náš život. Tak z toho, aké priority vyplývajú, čo ak po tej našej telesnej smrti existuje ešte niečo, napríklad, ako my kresťania hovoríme, že niekto bude hodnotiť náš život, že proste je tam možnosť ísť do lepšej alebo horšej, ďalšej reality a podobne. Ak sme si tohto vedomí, tak už dnešné naše aktivity a skutky budú podmienené tým, že tam niečo sa možno udeje a tým začneme mať aj ten zdravý, tú bázeň, by sme povedali, taký strach, asi by som sa mal korigovať, asi by som mal tie svoje cesty napraviť, proste snažiť sa žiť tak, aby raz, keď to príde, som nebol sklamaný. Teda tu je troška motivácia aj zo strachu, by som povedal, ako je každý zákon nás vlastne motivuje aj v premávke, aj podobne niekedy, proste tu sú zákazy, ktoré sú nám dané pre naše dobro. Ale z druhej strany môžeme byť aj motivovaní láskou. Ak nám niekto ponúka nejakú peknú, dobrú cestu, niečo, čo je prospešné pre nás, zvíťazme nad sebou a nebuďme leniví zmeniť sa na lepšie. Nebuďme spokojní len s tým, čo doteraz sme v našom či už duchovnom, či už intelektuálnom, alebo aj veci, čo sa týka nášho tela, čo sme doteraz mali. Ale snažme sa zdokonaľovať v každej oblasti toho nášho života. Mnohokrát na to nepotrebujeme ani veľa peňazí. Niekto povie, no, ja sa nechcem meniť, potrebujem, neviem čo všetko a tak ďalej. Niekedy stačí použiť to, čo máme. Napríklad, čo sa zdravia týka, vidieť v vlastnej záhrade, čo môžeme vypestovať a ako zdravšie stravovať aj seba, aj svoje deti. Ľakšie je odísť niekam, kúpiť si niečo, ale mnohokrát sa pýtame, že koľko je to zdravé, ako keď si to sami vypestujeme. Teda ide o tú identitu, by som povedal, a aby sme neboli leniví, tak musíme sami seba nejak presvedčiť, že chceme ísť tou inou cestou. A potom z vlastnej skúsenosti viem, že keď už sa človek postaví a spraví ten prvý krok, tak zistí, že to ani nebolo také ťažké a že tie ďalšie kroky sa robia oveľa ľahšie. Ďakujem za pekné rozprávanie. Povedali ste také slovo, ja som si ho zapísala, rekapitulácia. Tak ja by som uzatvorila túto motivačnú tému, ktorá išla až tak aj do psychológie. A vrátila by som sa k tej rekapitulácii a cirkevnému zboru. Keď sa pozrieme na rok 2018, ako by ste zrekapitulovali, čo všetko také? Viem, že tých aktivít bolo veľmi veľa, ale také tie najkrajšie alebo najdôležitejšie by ste nám mohli spomenúť? Sme radi, že ďalej pokračujeme v službe v našom meste. Povedal by som všetkým generáciám od tých detí až po najstarších členov nášho spoločenstva, tak môžem povedať, že som rád, že sa udiali a dejú stretnutia detí, besiedky, mládeže, ktorá je nám ešte taká živá, taká zapálená pre dobré veci, verím, aj keď mnohí už odišli aj študovať alebo pracovať na Slovensko a do iných krajín. Predsa zostalo ešte také gro takých aktívnych, ktorí privádzajú sobotu večer aj ďalších mládežníkov a proste sa to obnovuje, to som rád. Tak oni mali také krásne stretnutie, najmä v letnom období, keď zavítali mládežníci zo Slovenska, z cirkevných zborov Batizovce a Gerlachov. A prepáčte, že vás preruším, ale Gerlachov je 20 kilometrov od môjho rodného Áno, mesta. Áno, no tak vidíte, ako krásne poznáte to prostredie, je krásne.
A dokonca máme aj pozvanie pre našich mládežníkov, aby sme, keď pán Boh dá, možno v tomto roku, išli na nejaký tábor tam na Slovensko, teda naši mládežníci. No a títo ochotní mladí ľudia, ktorí prišli z vášho kraju, vlastne pomohli v našom cirkevnom zbore, či už vo fare, v kostole, okolo kostola, ale aj v Slankamenských vinohradoch. A ešte k tomu pridám, keď videli v Slankamenských vinohradoch, že je tam ustanovený taký cieľ, aby sa časom urobila jedna miestnosť väčšia, lebo nemajú tam ako faru, ako nejakú sieň, tak urobili hneď zbierku a o krátky čas prišlo 800 eur na tento účel, teda zbierka aj naďalej trvá. To tak mimochodom. No a čo bolo krásne okrem tej práce, bolo to kamarátenie s našimi mládežníkmi, my to hovoríme Logorská vatra, táborový oheň, alebo ako pri gitare, potom aj tu vo fare, piesne, hry, všelijaké aktivity, návšteva Belehradu, Nového sadu a podobne. Tak to bolo krásne, čo sa toho týka. My sme cestovali, najmä chór a ešte niektorí cirkevníci na Slovensko, bolo to stretnutie vo zvolenie, tzv. Evanjelické dni. Je to také veľké stretnutie, kde sa tisíce a tisíce evanjelikov stretá z celého Slovenska na jednom mieste. Tak sme boli tam, to bolo veľmi pekné. Potom, čo sa týka nejakých materiálnych investícií, v porovnaní z roku 2017, môžem povedať, že bolo ich menej. Rok 2017 bol taký naozaj požehnaný tým, že sa mohli obnoviť aj kostol, fasáda, aj stará fara fasáda, aj mnohé ďalšie investície. Ale v roku 2018 sa urobila rekonštrukcia tzv. Márnici v dvore, kostolnom dvore. Teraz tá budova, ktorá je v takom alpskom štýle, vyzerá naozaj nádherne. A tu vo fare tejto novej sa urobilo zateplenie hore podlahy a ešte sa urobila aj taká pekná, by som to nazval, priestor, na ktorom by mohli sa organizovať ďalšie aktivity. Teda nie je to parket, ale proste nejaké drevo je tam položené, takže v nejakej budúcnosti aj tam budú možno miestnosti pre rôzne aktivity. A podobne je aj urobená v pivnici, keď sa tiež niektoré práce urobili, aby mohli aktivity prebiehať aj v pivnici. Boli aj ďalšie niektoré veci, ale nie až také veľké, ako sme mali v roku 2017. Môžem aj to povedať, že sme dostali pekné dary v našom cirkevnom zbore. Jeden krásny obraz od akademického maliara Pavla Popa, ktorý oslávil 70 rokov života a daroval ako spomienku na svoju matku, našu horlivú cirkevníčku. Jeden prekrásny obraz, viac ako 2 metre vysoký. Je to kópia Rembrandta, Návrat márnotratného syna. Takže v podstate už pomaly máme obrazy od všetkých našich akademických maliarov, umelcov, a nie len obrazy, ale aj sochy a podobne, zo Starej Pazovy, teda naša fara, a fary sa stávajú vlastne aj takým kultúrnym centrom, kde budete môcť niekedy aj v budúcnosti odhaliť okrem dokumentácie, teda papierov, aj takéto umelecké diela, a myslím si, že je to pekné. Takže aspoň niekoľko takýchto vecí tento raz. Ja prezradím našim divákom, že vy ste pripravili aj nejaké fotografie z rôznych aktivít, ktoré sa konali v minulom roku, a to si pozrieme potom na budúce v ďalšom vysielaní relácie s vami a pre vás. A keďže sme sa pozerali dozadu, ako keby do toho roku 2018, tak teraz pretočme ten pohľad dopredu na rok 2019, na to najbližšie obdobie. Prezraďte nám ešte v krátkosti, čo do najbližšieho obdobia plánujete. Rok, ktorý je pred nami, by som nazval, že takým prípravným rokom na veľké jubileum 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, v ktorom aj náš cirkevný zbor sa chce aktívne podieľať. V podstate tie slávnostné služby Božie, ktoré by sa mali udiať v tom jubilejnom 2020 roku, je niečo, kam cielime. Napísali sme aj projekt na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí pre financie na publikovanie nejakej knihy alebo brožúrky podľa toho, koľko nás schvália financií.
aby sme vlastne prezentovali aj dejiny nášho cirkevného zboru, ale aj súčasnosť, teda čo sa dnes deje, a takú peknú reprezentatívnu publikáciu by sme chceli vydať. Je vlastne aj to také otvorené, že čo by sme ešte v tomto jubilejnom roku mali vykonať, a najmä očakávame, že sa stretneme aj s inými slovenskými inštitúciami, ktoré pôsobia v Starej Pazove, či už s predstaviteľmi našej školy, potom Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Matice, slovenskej miestneho odboru, ale aj s predstaviteľmi obcí a miestneho spoločenstva Národnostnej rady. Máme teraz aj predsedničku zo Starej Pazovy, tak verím, že spoločnými silami budeme sa chystať na tú veľkú oslavu 250 rokov príchodu Slovákov a najmä teda evanjelikov, keďže väčšina sú tu evanjelici, do Starej Pazovy. A čo sa týka nejakých iných vecí, tak ja osobne by som chcel povzbudiť našich divákov, aby sme si znovu uvedomili a vrátili sa k tej našej identite, a to je to, že vlastne naša cirkev je cirkev národa. A bez ľudí, bez aktívnej účasti na službách Božích, na všetky aktivity, ktoré organizujeme, toto všetko nemá zmysel, ak nemáme ľudí. Tak vás srdečne pozývam, aby sme neboli ľahostajní, aby sme sa nedali proste viesť životom iba médiami a všeličím, čo odtiaľ prichádza, ale aby sme sa zastavili, ako sme hovorili, porozmýšľali o tej identite, kto sme, čo sme a kam smerujeme, a aby sme sa snažili obnoviť aj náš cirkevný život v tomto 2019 roku, aby sme potom s úsmevom na tvári mohli vyznať to, čo vyznali naši predkovi aj v tom krásnom 2020 roku, teda 250 rokov od príchodu prvých Slovákov evanjelikov, čo máme napísané aj na kostole, že v Hospodina dúfali naši otcovia a neboli zahambení, aby sme aj my to spoločne mohli vyznať, že aj v dnešnej dobe sme sa nevzdialili od dúfania v Hospodina, ktorý nám iba to najlepšie praje. Ďakujem veľmi pekne. Mám pocit, že tie myšlienky záverečné sa vlastne aj nadväzovali na tie prvé, ako sme my začali tento náš rozhovor. Tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste vo vašom bohatom programe si našli čas aj na nás, že ste nás prijali, a želám vám všetko dobré. Ďakujem pekne, vždy ste vítaní. Milí diváci, čas dnešnej relácie sa pomaly naplnil. Pre zaujímavosť ešte spomenieme, že po troch kráľoch, ktoré sa slávia 6. januára, až do Popolcovej stredy, ktorá tohto roku bude 6. marca, je obdobie fašiangov, teda obdobie zábavy, plesov, karnevalov. Ak máte možnosť, vyberte sa na nejaké veselé, zábavné podujatie a tešiť sa môžeme aj z toho, že sa dni pomaly začínajú predlžovať. My vám na dnes ďakujeme, že ste nás sledovali, a v týchto dňoch už pripravujeme nové príspevky na ďalšie stretnutie v relácii S vami a pre vás.